Takže, koniec roka 2020, si najočakávanejší moment v histórii, pri tom, jak tento rok išiel. Anyway, ak tento channel sledujete už nejaký ten čas, možno viete, že posledné 2 roky som robil také best of kompilácie. No keďže tento rok bol, aký bol, teraz nemyslím veci, čo sa diali vo svete a tak, skôr tým, aký bol v osobnom živote, som si povedal, že tento rok nemám úprimne nejak moc náladu niečo také robiť, nejak to hypovať a tak. Ak sa niekto náhodou diví, čo je toto, slovenský šál, tu mám zavesený a mi tak napadlo, že prečo si ho nehodiť na seba? Asi si natiahnem aj rukavice, lebo mi je úprimne trošičku zima na ruky. Anyway, rozhodnul som sa teda na miesto best of kompilácie tento rok spraviť. Povedzme talk, dám keď tak timestamps asi do popisu, takže ak náhodou si budete môcť preklikať, ak vás zaujíma niečo, niečo zase nie, vám to tam pekne YouTube rozdelí na tej časovej osi. Každopádne, prvá taká vec, ktorú by som chcel len tak v rýchlosti spomenúť, keďže už som to spomínal asi 2 videá dozadu, alebo tak nejak. Rúško. Možno ste si všimli, keď pozeráte na moje videá, že proste často sú tak, povedzme, až moc prestrihané momentami, alebo že random zmizne kamera a tak. To je v podstate kvôli tomu, že chápeš, keď sa začne smiať a že ukážeš proste ústa a je mi to proste nepríjemné. Je ešte vec, že niekedy proste random robím divné pohyby ústami, keď sa strašne fokusujem, ale to je taký detail, to mi až tak nevadí. Zatiaľ to bude asi takto teda, už som to spomínal viackrát, takže nebudem to tu naťahovať zbytočne dlho. Tuto pozadie, v niekoľkých videách ste mohli vidieť, že som na inom mieste, jak som bol väčšinu roka. Myslím, že vychádzali tie videá, že niekedy raz bolo tu, raz bolo ešte tam a tak. To je kvôli tomu, že ešte mám nejaké videá natočené z toho bytu. Stále mám natočené nejaké videá z toho bytu, ak sa rozhodnem ich vydať. Aj moje vlasy napríklad sú, že tam som ostrihaný, tam sa zniesom a tak, lebo proste niečo je točené niekoľko mesiacov dozadu, potom dajme tomu vyjde, teraz vyšiel update na GTA, to som chcel vydať čo najskôr. Každopádne, je to dosť osobná záležitosť, takže neviem to tu nejako detaily akože vyťahovať ani nič podobné. By the way, len tak v rýchlosti do toho trošku skočím, že točím webkou, ktorá má tendenciu proste sa random niekedy kúsnuť počas recordingu. Budem sa to snažiť, akože ak to bude v pointoch, ktoré nebudú také podstatné, to ako vystrihovať a tak, ale ak náhodou sa frízne niekedy na chvíľku obraz, tak to bude webkou, lebo proste kúpiš si najdrahšiu Logitech webku, akú majú, a potom zistíš, že si si mal asi kúpiť lacnejšiu, lebo táto není poriadne ani optimalizovaná. Chcel som, že nech je tá kvalita aspoň pozerateľná, lebo akože na tej reakcii na fotky z detstva, čo som točil na toto, na ktorú vlastne točím väčšinu svojich videí, tá kvalita bola strašná. Som si tak hovoril, že som to mohol radšej točiť webkou. Mám tu potom novú kameru, Sony HDR XR500. Není to akože úplne najnovšia kamera, tiež už to mám myslím, že pár rokov, ale kúkal som, že kvalita tak je v pohode. Budem potrebovať tripod nejaký najprv, aby som ju tu mohol niekde položiť a nemusela tu stať na krabiciach. No hlavne mi bude treba SD kartu a čítačku SD kariet alebo USB kábel na prenos súborov. Plánujem kúpiť obe. Chcel by som teraz v januári, alebo vie, lebo zase sa mi v počítači čo si pokazilo a musí tu teraz ležať. Inak tam visí chladič na procesore. No mňa sa tam odlomil kúsok, na čom to má držať. Nechápem absolútne, jak sa to podarilo, ale jakoby môže byť. Máš pekne už naplánované, že čo si chceš kúpovať. Zrazu sa ti do toho musí niečo extra pokaziť. Vyber si no, akože čo chceš kúpovať prvé. Predtým mi to rúško padalo a teraz mám zase moc vysoko. Normálne až na oči mi lezie pomaly. Ohľadom toho, ako vydávam videá, v podstate som sa zas tak trošku dostal do speedrunov, ktoré robievam na Twitchi. Link máte dole v popise, ja vám tu pravdepodobne. To sem dole by vám mal vyskočiť na tejto strane, ak sa nemýlim. Začal som tam speedrunovať Simpsons Hidden Run, ma to dosť chytilo. Momentálne sa snažím dať čas pod 1.40. Tam streamujem o dosť neskorých časoch inak, lebo to mám prispôsobené skôr na zahraničný audience. Ja sa tam snažím hovoriť anglicky a tak. Ak náhodou si jak ja, že bývaš od takých časov hore a uvidíš, že som live, tak budem rád, keď sa zastavíš, keď tak. Spomínal som, že chcem hovoriť o videách. K tomu není moc čo úprimne, proste sa mi nazbierali nejaké ďalšie veci, ktoré chcem robiť. Do toho som lazy as fuck niekedy. Proste keď to spojíš dokopy, tak z toho vyjde, že chcem dať video každý druhý deň. Začnem ho editovať jeden deň,
potom som unavený, alebo nechce sa mi, alebo proste to odkladám, robím iné veci, potom zase, som tired, sa mi nechce, idem spať, a to stihnem dorobiť zajtra, vydať večer, to samozrejme nestihnem, potom zase takto to ide až týždeň, alebo koľko, potom ho konečne dorobím a konečne ho vydám. Teraz mám napríklad rozeditované Fall Guys Season 3, ku ktorému tu nebudem môcť spoilovať. Malo to vyjsť včera, čo je pre mňa 29. No nevydalo, ešte to nemám ani doeditované úplne, takže som sa rozhodnul, že to vyjde po tomto videu. Rozmýšľam, že či som ešte niečo chcel predtým, nič také mi nenapadá. Možno ste si niektorí všimli, neviem, že či to stále YouTube ukazuje, lebo myslím, že to mali dávať preč. No ak to není na pravej strane channelu, ako máte tie karty, že domov, videá a zoznamy a tak, keď si dáte kanály, tak tam mám dáte, že my friends. Niektorí si možno všimli, že tam mám menta. A takí, ktorí ma sledujú už nejakú tú dobu, si pravdepodobne pamätajú, keď som mal video, kde som tak trošku na neho nakladal, povedzme, ohľadom thumbnailov na videá a tak. Čo je také trošku funny, keďže teraz väčšinu thumbnailov robím ja na jeho channel. Dva som robil už aj na ten druhý channel, čo má s autami a tak. Ono to v podstate bolo tak, že ja som klasicky sa zobudil, okolo obeda mohlo byť, dajme tomu, prídem k počítaču, otvorím Facebook a vidím notifikácia z Instagramu. To mám prepojené, že mi ukazuje správy z Instagramu a tak aj na Facebooku, že ment. Tak teda sme išli na kou, iný obraz som na neho mal, nejako sme sa o tom bavili, som mu to tam spomenul a proste nejak sme si to vykecali. Teraz tak trošku spolupracujeme, povedzme. Netočil som s ním zatiaľ žiadne video, ani nič, ani sa ma prosím nepýtajte, že kedy s ním budem mať video alebo niečo. Ja s ním budem mať video, keď ma on zavolá. Nebudem sa mu nejako akože tlačiť na silu, že Spome spraviť nejaké video. Proste ak niekedy mi povie, že hej, že nejdeš nejaký GTA skill test, alebo Among Us, alebo whatever, proste niečo zahrať a budem mať čas samozrejme, tak jasne, že pôjdem. Ale nebudem sa nejak na silu tisnúť ani nič. Niektorí si možno hovoríte, že som zmenil pohľad len kvôli tomu, že ma kontaktoval, že som chcel proste tú spoluprácu a tak. Není tomu tak, nehovorím, že vtedy napríklad som to tak nemyslel alebo niečo. Proste v tom čase som to tak myslel, nemal som proste detaily k tomu, nebol som s ním nejako v kontakte ani nič. Teraz napríklad, keď ma kontaktoval, sme sa bavili, som mal trochu jeho stranu, podľa toho som si zmenil názor, nezmenil som ho kvôli tomu, že a napísal mi o spoluprácu, tak budem sa tváriť teraz, že sa nič nestalo a že sme proste OK. Normálne som mu to spomenul a bavili sme sa o tom, just so you know. Mohol by som akože správy a podobné veci detaily tu rozoberať, ale to nebudem robiť. Je na každom, či mi to chce veriť alebo nie. Od asi polky októbra robím thumbnaily mentovi. Teraz napríklad v decembri som robil na každý jeden deň. Aj dnes budem robiť niečo s VR-kom asi. Pro toho, čo hovoril včera men. Ja už keď toto video budem vydávať, tak už to video bude von. Takže to už asi nevadí, že to tu teraz spomínam. Musím trošku dať shoutout asi Misterovi. Že thanks, nie takým, že shoutout, že chápeš, keďže asi každý jeden človek, ktorý kúka toto video, o ňom minimálne počul. No proste údajne, že aj on vravel mentovi, že nejaké thumbnaily proste mu robím. Teraz som mu dlho nerobil žiaden, ale dávnejšie som ešte sem tam čo si mu spravil, že on sa ozval tak hocikedy. Som preto aj rád, že teraz mi vyšlo toto tak nejak u menta, to mám fakt takú stabilnejšiu robotu. Není z toho úplne plat zatiaľ taký, hej, že by som sa z toho uživil alebo niečo. Je to skôr taká brigáda. U asi Mistera som to nikdy nemal isté, tam som dajme tomu jeden mesiac, ja neviem, 5 thumbnailov, ďalší mesiac som robil 2, potom som nerobil žiaden a potom som robil jeden, takže to bolo také kadejaké. Aj tak sa musím poďakovať za ten, povedzme, že ma tak nejak posunul k mentovi, čo som sa bavil s mentom, že on narazil na moje thumbnaily, ale že mu aj asi Mister hovoril o mne, takže neviem, že či by sa bez asi Mistera ku mne dostal. Na záver, také moje plány na ďalší rok, nesúbujem, že ich dodržím. Ten fursuj, ktorý mám tam zabalený pekne, aby na nepadal prach a tak. Určite by som s ním chcel točiť viacej videí a tak, zase nejaké memes a podobne. Ak sa nám podarí rozbehnúť trochu ten náš Reddit, alebo teda memes channel na Discorde, neviem už, ktoré kto preferuje, by na to mohli začať bývať nejaké reakcie s tým suitom, prípadne zas nejaké random Reddity si budem vyberať, ako som mal Wholesome memes naposledy, že by sme dali zase niečo iné a tak.
uvidíme. Tie speedruny na Twitchi. Simpsons 1 Ranta má momentálne. Chcem tam dať sub 1.40 v All Story Missions kategórii. Pre tých, čo nevedia, tak sub nejaký čas znamená, že pod ten čas. Sub 1.40 znamená, že pod 1.40. Potom následne by som chcel zas nejakého toho Meatboya a Crasha a tak, čo mám svoje ďalšie speed games. Možno Meat Boy Forever, čo vyšiel teraz, keď dohrám svoj casual playthrough a tak. Na Twitchi je to také random, takže tam ťažko povedať. Tu by som chcel hlavne povydávať tie videá, ktoré mám ešte stále z toho predošlého bitu. Takto na záver by som vás len chcel odkázať na bloopers, ktoré som vydal na Vianoce. Ak ste náhodou nevideli, tu hodím do karty. Tu na túto stranu asi mám taký pocit, že to bude. Bolo to celkom funny video, by som povedal. Určite odporúčam čeknúť. Každopádne, to bude asi odo mňa na dnes. A zároveň teda aj na tento rok. Keď svojím spôsobom úplne nie, keďže teraz vlastne mám rozeditované ešte jedno video z tohto roka. A ešte mám potom zo 5-6 ďalších minimálne, ktoré som točil tento rok a furt nevyšli. No proste chápeš, jak to myslím. Uvidíme sa teda najbližšie buď na tom Twitchi, ktorý som spomínal, ak teda plánujete sledovať. Ak nie, tak u videa, ktoré teraz po tomto recordingu idem asi doeditovať. Alebo u akéhokoľvek ďalšieho videa, ktoré si odo mňa zapnete. Ak ste tu noví, určite nezabudnite hodiť odber, keď tak follownúť Instagram, Facebook a podobne. Všetky linky máte dole v popise. Video určite nezabudnite podporiť lajkom. Ja vám prajem všetko dobré do nového roku. Nech je lepší ako bol tento. Pre mňa v osobnom živote, pre vás v osobnom živote, celkovo vo svete. A arrivederci.